S cvičením som začínala už o mnoho skôr, ale vždycky som prestala z toho dôvodu, lebo som sa spoliehala iba na motiváciu, iba na ten motivačný kop. A očakávala som, že stále potrebujem mať tú vysokú dávku dopamínu, motivácie, že áno, musím ísť do toho. Lenže ten problém bol, že motivácia je dobrá fakt iba na to, aby si začal tú danú vec robiť. Stanoviť si, prečo ma to zaujíma, prečo chcem tú danú vec robiť a čo mi vlastne táto daná vec dá. No ja som si tieto aspekty vôbec nejakým spôsobom neuvedomovala a spoliehala som sa stále na motivačný kop, ktorý časom vždycky prejde, pretože logicky tie veci začnú byť ťažšie, áno, a je to stále ťažšie a ťažšie. A vlastne to tvoje telo má svalovice, potom to začína byť trošku finančne náročnejšie, hej, lebo predsa potrebuješ suplementy, vitamíny, minerály, potrebuješ kvalitnejšiu stravu, potrebuješ míňať peniaze na fitko, na oblečenie a tak ďalej a tak ďalej. Jasné, že sa to dá aj inými variantami, hej, nepotrebuješ byť teraz na túto fitness cestu, neviem aký bohatý, dá sa proste vymyslieť naozaj veľa variant, ale ja som si to nikdy neuvedomovala a mala som radšej 100 500 výhovoriek namiesto toho, aby som si uvedomila, že som proste sakra lenivá a začala konečne pracovať na tom svojom sne. Obrovský zlom v mojom živote nastal vtedy, keď som si uvedomila, že keď niečo chcem, tak si musím preto ísť, aj keď sa mi nechce. Že musím za tým cieľom stať, aj keď tá motivácia tam nie je, aj keď sa napríklad zobudím a nie je mi príjemne, nie som napríklad vyspatá, alebo sa mi proste nechce. Napríklad nie je vonku príjemne, alebo proste sa mi dobre leží v posteli. Lenže takýmto spôsobom v živote nič nedosiahnem a to som si presne uvedomila. Nemôžem sa spoliehať iba na tú motiváciu, pretože tá motivácia mi dávala práve iba ten taký moment toho nadšenia, že áno. A teraz som si uvedomila, čo je tá moja motivácia? Prečo vlastne túto danú vec chcem robiť? Prečo práve toto? Uvedomila som si, že pre ľudské telo je pohyb extrémne dôležitý a naozaj je veľmi výhodné byť či už ako muž alebo žena proste silný, dokázať zdvíhať váhy, mať tú výdrž, dokázať behať, dokázať naozaj fungovať na nejakom pôste alebo naozaj to tvoje telo dokáže fungovať ako taký stroj. Hej, lebo väčšina ľudí proste prejde len pár schodov a už nevládze dýchať. Hej, a ty chceš byť taký aktívny, ty chceš mať zdravé orgány, hej, ty chceš mať zdravú krv, ty chceš mať jednoducho vytvorenú tú zdravú predispozíciu pre svoje deti. A toto som si ja vlastne uvedomila, hej, že ja chcem, aby som bola zdravá. A chcem, aby som bola silná, aby som bola vitálna, aby som naozaj dokázala fungovať proste v tom svojom vlastnom tele. Pretože ja som sa v tom tele necítila dobre a chcela som stále niečo zmeniť. Ale nevedela som, čo a ako to mám zmeniť. No a vlastne ten čas mi dal to uvedomenie, že áno, prečo chcem cvičiť. To je ten vlastne prvotný bod, hej, tá motivácia, prečo. Vždycky si musíš určiť, prečo chcem tú danú vec robiť. To je jedno, že v akom zmysle to je. Áno, na začiatku, aj keď máš ten motivačný kop k tomu cvičeniu, tak to môže byť veľmi komplikované, pretože tým, že to tvoje telo nie je ešte adaptované napríklad na takú záťaž, na také váhy, hej, a proste svalovice sú ti veľmi nepríjemné, hej, lebo ako aj ja stále cítim tie svalovice, ty ich budeš vlastne cítiť, keď budeš meniť tréningy a tak ďalej a stále tam bude nejaká vyššia bariéra, ktorú ty budeš prebúravať, ale na začiatku je to vždycky také, že najťažšie. Lebo najprv proste začať, aj keď máš tú vysokú motiváciu, hej. Časom si tvoje telo práve na tieto veci zvykne. Zvykne si na typ čistej stravy, zvykne si na čistú vodu, zvykne si na dobrý, kvalitný spánok, zvykne si na to cvičenie a ty jednoducho už nie, že prestaneš mať tie svalovice, ty si na nich zvykneš, tvoje telo sa adaptuje a zrazu si uvedomíš, ako veľmi dobre sa ty vo svojom vlastnom tele cítiš. A čo mi vlastne pomôže k tomu, aby som sa dlhodobo udržal práve v tomto procese. Aby to nezáležalo len na nejakej motivácii. Menší kamarát našej motivácie je disciplína. Disciplína je ten taký racionálny mozog, ktorý ťa bude držať v tom procese. Ono to bude, že aj keď sa mi nechce, alebo moje telo sa necíti príjemne, tak disciplína ťa vezme, postaví ťa na nohy a ty ideš. A nemusíš ísť vždycky na 100%. Raz pôjdeš na 10, 80, 100, 110, 250, potom pôjdeš na 50, na 40, ale tá disciplína ťa bude stále udržiavať, aby si urobil čo i len 1% k tomu svojmu cieľu, pretože aj to sa vlastne tvojmu telu počíta.
Ako som si v podstate vybudovala disciplínu k tomu cvičeniu? Tak v prvom rade nechala som svoje telo sa adaptovať. To znamená, že som dookola robila vlastne rovnaké činnosti, hej. Taktiež som si zisťovala o tej danej veci čo najviac, aby som vlastne bola v určitých aspektoch čo najlepšia. No, ale to nie je presný dôvod, ako som si vytvorila tú disciplínu. Disciplínu som si vytvorila tak, že som začala vytvárať rutiny. Ranné, večerné a denné rutiny. Ráno som si učila presne to, čo budem po zobudení robiť, aby sa vlastne moje telo prebudilo, hej. Takže moja rutina sa skladá z toho, že ráno vstanem z postele, dám si ľadovú sprchu, meditáciu, stretching, sadám si k notebooku a idem písať knihu. Moja denná rutina sa skladá z toho, ak vlastne mám deň, kedy cvičím, tak idem do posilky, hej, o nejakej 4:00, vrátim sa o nejakej 8:00, áno, plus cestovanie, necvičím tam 5 hodín. A vlastne večer sa zase skladám do postele, no a tam mám už rutinu, ktorá ma uspáva. To znamená teplá sprcha, starostlivosť o pleť, starostlivosť o vlasy, meditácia, vďačnosť, afirmácie. Púšťam si hercovú hudbu a zaspávam v kľude. Je dôležité si uvedomiť, že v tvojom živote si môžeš za všetko ty sám a že jediný, kto môže ovplyvniť to, kde budeš o 2 roky, budeš ty. A každé tvoje životné rozhodnutie bude niesť následky. A za tvoje životné rozhodnutia bude niesť následky iba jedna osoba, a to si ty. Ty sa môžeš rozhodnúť, že či už tu a teraz chcem niečo vo svojom živote zmeniť, alebo sa budem neustále vyhovárať. Lebo som sa už stretla aj s takýmito prípadmi. Ja teraz nemôžem cvičiť, pretože je leto, pretože ja si užívam festivaly, pretože ja pijem, preto ja fajčím a tak ďalej a tak ďalej. A ja prestanem fajčiť až po lete a ja prestanem s týmto zlým návykom až po lete a začnem s týmto dobrým návykom vtedy nikdy. Stretnem toho človeka o 10 rokov a opýtam sa ho, že či už prestal s tou vecou alebo začal s niečím novým a povie mi nie. Prečo? Pretože ak chceš nejakú danú vec urobiť, tak ju musíš urobiť hneď. A ak máš nejaký cieľ, že chceš spevniť stehna, že chceš spevniť ruky, že chceš vymákať svoje brucho, alebo chceš mať o mnoho väčšiu výdrž vo svojom tele, alebo už chceš vytvoriť nejaký biznis, alebo sa chceš dostať k čítaniu kníh, tak tú danú činnosť musíš začať robiť hneď. Pozri, ak nemáš čas teraz na to fakt cvičiť, nemáš na to nejaký priestor, tak stačí, ak sa o nejakých veciach poučíš, ak sa začneš nazerať do toho daného odboru, aby si už bol trošku tak zorientovaný, ak sa do tej danej veci pustíš. Ak si v tomto procese už nejakú dobu a máš pocit, že práve ani tá disciplína, ani motivácia vlastne nič ti už nepomáha, tak si spomeň na tú jednu vec. Spomeň si, prečo si začal. Spomeň si, čo všetko si musel už obetovať tej danej činnosti a to ťa vlastne zaviaže k tomu cieľu, aby si naozaj došiel do toho cieľa. Aby si to nevzdával pred tým cieľom. Aby si to nevzdával, keď už si ušiel 40%, ale aby si dokončil tých ďalších 60%. A toto si vždycky hovorím vo svojom živote presne a ja, hej, lebo veľakrát sa mi stalo, že mala som asi pred mesiacom také obdobie, že mňa už to nebaví, cvičiť, mňa nebaví takto proste jesť. Mňa to nebaví. Ja chcem robiť niečo iné. Ale ono sú také obdobia, kedy ťa to proste prestane baviť, pretože na svete je to strašne veľa na výber a vždycky budeš mať také možno aj ADHD myšlienky, hej, si budeš hovoriť toto a toto robia ľudia a možno by som chcel skúsiť aj ja. Ale v skutočnosti poviem ti, že ak chceš nejakú danú vec robiť, tak najprv tú danú vec dokonči a nezahadzuj tú vec, pokiaľ aspoň nevyskúšaš, aké to je. Musíš si uvedomiť, že ty si silnejší ako tvoja myseľ. Pretože naša myseľ sa s nami veľakrát hrá. Hej, sú tam určité prevzané vzorce od rodičov, od kamarátov alebo vlastne od ľudí, s ktorými sa obklopujeme. A preto je veľmi dôležité si uvedomiť aj, akými ľuďmi sa obklopujeme, pretože veľakrát sa môže stať, že nás ľudia ťahajú dole. A poviem ti taký príbeh, že ja som mala jedného partnera a chcela som strašne cvičiť, chcela som strašne chodiť do toho fitka, už som sa naozaj udržala v tej disciplíne, mala som flow v tom, že áno, chcem to robiť, chcem sa stravovať, chcem trénera a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne ten daný človek jediné, čo robil, keď bol so mnou, tak ma ťahal, aby som išla s ním spať, aby som s ním šla hrať hry, aby som s ním šla piť. Svojimi presvedčeniami o živote mňa sťahoval dole a tým pádom ja som
nemohla rásť. A potom som si uvedomila, aké veľmi dôležité je sa obklopovať ľuďmi, ktorí sú aspoň z časti podobní ako ja. Hej, že majú naozaj aspoň jedno zo zameraní, ktoré mám ja spoločné so mnou a že tí ľudia ma naozaj budú ťahať. Že tí ľudia proste vidia, že nepiješ, nefajčíš, nerobíš tieto činnosti, tak ťa nebudú schválne sa snažiť presvedčiť, aby ty si bol taký človek ako oni, aby ty si začal robiť tie činnosti, čo oni. Nie. A ak ťa títo ľudia nedokážu rešpektovať tvoje rozhodnutia, Dovi, ty nepatríš do môjho života, čo tu chceš, chápeš? Nepatríš do môjho života. Pretože správny kamarát, správny partner, správna rodina tu má pri tebe stať. Vždy. Chápeš? Ak sa rozhodneš akokoľvek, oni ťa majú proste podporovať a rešpektovať sa navzájom. No a potom asi taký najväčší zvrat v mojom živote nastal vtedy, keď som si našla partnera, ktorý ma začal ťahať. Ktorý má reálne podobné vízie, skoro rovnaké vízie o živote, hej. A vtedy som videla ten rozdiel, aké to je, keď máš proste človeka, ktorý nemá žiaden zmysel v živote. Proste jeho zmysel života je sa zobudiť sa, urobiť sa, najesť sa, ísť si dať alkohol, hrať hry, sedieť na telefóne a jeho zmysel je. A nedajú sa spojiť také svety. A keď som proste mala v živote toho človeka, ktorý mal zmysel v živote, mal ten drive, mal naozaj tú motiváciu, mal tú disciplínu a proste ma učil, tak som videla, že ako veľmi ma takýto človek poťahal. Ako ma ťahal hore. Ja si úprimne neviem predstaviť mať okolo seba už takýchto ľudí. Ako v ťažšom období som sa s takými ľuďmi znova stretávala a poviem ti, že nemalo to vôbec žiaden pozitívny vplyv pre moje vnútro, pre moje ciele, pre moju disciplínu. Práve naopak, správal som sa k sebe veľmi deštruktívne. Čo môžeme znova v ďalšom videu prebrať aj túto tému, pretože už by sme veľmi odbiehali od toho, čo je gro tohto videa. Si uvedom, že tvoje telo nie je robot a potrebuje oddych. Potrebuje určité vitamíny, potrebuje určitý ten zdravý dopamín, slniečko, knihy, tanec, tešiť sa so zvieratmi alebo skákať po lúke. To vôbec nie je žiadne detinské a žiadne trápne. Ako si to niektorí ľudia myslia. Ale v skutočnosti takto sa vyvolávajú pozitívne hormóny v našom mozgu, aby sa naše telo cítilo fakt dobre. Treba si dať aj oddych, ale zároveň sa nevyhovárať na to. Nevyhovárať sa na to, že tak dneska som sa zobudila a nenakázala som nájsť druhú ponožku, no tak som teraz bola nervózna a vlastne som sa vyhovorila, že kvôli tomu vlastne nepôjdem cvičiť, lebo ja naozaj poznám takýchto ľudí, ktorí sa že extrémne stále vyhovárajú. Furt. Vieš čo, tak dneska som bola u kaderničky, tak dnes nejdem. A vieš čo, ja nejdem vlastne na ten výstup, lebo má pršať. A vieš čo, tak ja nakoniec ani nejdem vonku, lebo vonku trošku zamračené. To sú také výhovorky. Nevyhováraj sa. Fakt sa nevyhováraj, prestaň, proste ty si povedz, ja som silnejší ako moja myseľ a ja to mám v prdeli, chápeš? Ja ten cieľ chcem. Prečo ho chcem? Preto, aby som zabezpečil svoju rodinu. Preto, aby som sa cítil lepšie, aby som bol šťastnejší, aby som dokázal mať zdravšie deti. Ak chcem mať deti. Alebo to, aby som mohol byť proste silný človek, aby som mal lepšiu imunitu. Máš veľmi veľa bodov, ktoré môžu byť tvojou prvotnou motiváciou k tomu, aby si začal. Čo ma udrží? Disciplína. Ako vybudujem disciplínu? Rutinami, opakovanými činnosťami, ktoré sa stanú môjim zvykom. A ako vlastne samú seba preskúšam, alebo ako samého seba preskúšam ako človeka, je, že si budem laťku posúvať stále ďalej a navyšovať svoje ciele, až pokiaľ ten môj cieľ nebudem takto držať v naručí a už bude môj. Áno, ľahko sa to rozpráva, ťažšie sa koná, ale kto jediný môže tieto veci zmeniť vo svojom živote, si ty sám. Ani ja, ani nikto nezmenia tvoj pohľad na svet a ani to, že po pozeraní tohto videa budeš ďalej scrollovať TikTok alebo naozaj začneš so svojím životom niečo robiť. Ľudia by sme si mali uvedomiť tú vec, že ako som už dvakrát spomínala v tomto videu, myseľ si s nami stále hraje. A kto nosí tú myseľ? No ja. Kto môže ovplyvniť? No ja. Kto môže zlepšiť? Ja. Tak sa prestaň vyhovárať konečne. Zober sa, zaklikuj si
Zaskač si, zabehaj si, zaskákaj si na švihadle. Je množstvo variant, ako môžeš športovať a hýbať sa. Alebo začať s inými vecami. V dnešnom svete je to o mnoho ľahšie. O mnoho ľahšie vo všetkom. Zoberieš telefón a môžeš im zarábať. Môžeš zarábať tým, že budeš učiť niečo, čo ty vieš. Áno, nie je to vždy jednoduché, ja to viem. Ja si touto cestou taktiež prechádzam a preto ti z vlastnej skúsenosti rozprávam, že aj ja som si zažila takéto chvíle, že už som to chcela vzdať, alebo že som to po krátkom čase vzdala, ešte keď som nemala ani prvé výsledky. A poviem ti, možno po 3 mesiacoch neuvidíš nič. A možno po pol roku neuvidíš nič. Ale ver tomu, že ak začneš, ty zasadíš semienko do zeme. A ty keď budeš to semienko neustále, keď sa budeš o to semienko neustále starať, to semienko začne rásť. A zrazu z toho semienka bude krásna jabloň. A ty môžeš vychutnávať plody, ktoré ti práve táto jabloň priniesla. Začni sa starať o svoje telo, začni sa starať o svoje zvyky, začni sa starať o svoje myšlienky, o svoje duševné zdravie. Celkovo o seba. Chod do seba. Ty sa už prestaň konečne starať vo svojom živote, čo si o mne budú myslieť druhý, však čo mne je do toho? Však si žil svoj vlastný život, myslíš si, že v skutočnosti niekoho takto zaujímaš, ako si ty myslíš? Nie. Pozri, keď začneš pre seba robiť niečo viac, pre svoj život niečo viac, bude ťa niekto hejtovať. Veľakrát ťa budú hejtovať práve takíto ľudia, ktorí pre seba nedokážu urobiť nič a budú ti nevedomky závidieť, že ty to dokážeš. Chápeš? Ľudí nevedomky boli to, že si v niečom lepší ako oni. Hrajú, že o mňa vlastne tí ľudia nezaujímajú, ale potom ich ohovárajú. Takže chod do seba konečne. Staraj sa o seba, o svoje telo. O to, čo to telo naozaj potrebuje. Bo myslíme, že môj Bože, vieš, koľkokrát ja mám také nutkanie sa vykašľať na to. Zobrať takto telefónik a proste fitejka, hrať hry. Vysoká dávka dopamínu ako hovedo. Ja si veľmi pamätám proste ten krásny pocit, príjemný, keď som prišla, vonku bola búrka. Ja som si otvorila okno, zobrala som si notebook a začala som hrať Sims. Celý deň som proste hrala, celé dni, celé hodiny, celé týždne, celé mesiace som hrala proste hry a prečerpala som si dopamíny. A až potom, keď som tie hry vypla, tak sa cítila nejak zvláštne. Bolo to nejaké zvláštne, lebo ja som proste prestala žiť. Koľkokrát máš nutkanie prestať? Koľkokrát máš nutkanie spadnúť? A poviem ti, že ja veľakrát strácam disciplínu. A veľakrát sa mi stane, že scrollujem, pozerám videá, ktoré mi nedávajú nič. Alebo sa bavím s niekým, kto ma ťaha dole. Ale najdôležitejšia vec je si uvedomiť, čo robím zle. Najdôležitejšie je si uvedomiť, že ja som strojcom svojho šťastia. A to si aj ty. Takže keď dopozeráš toto video, tak sa vezmi, začni pracovať na sebe. Pretože to, čo dáš ty svojmu telu dnes, sa ti odzrkadlí v nasledujúcich dňoch, týždňoch, mesiacoch a rokoch. A ver mi, že tvoje telo bude za to veľmi vďačné. A aj tvoj budúci manžel alebo manželka budú za to veľmi vďační. A nielen on, alebo ona, ale aj tvoje deti. Ak teda chceš mať deti. Takže nezabúdaj, že všetko je na tebe.